príjemné jesenné počasie. Slavíme dnes nedeľu Krista Kráľa. A zároveň je to posledný deň týždňa cirkvi pre mládež. Môžem povedať, že Pán sa na nás usmieva, tak dožičil nám dobrý čas, tak verím, že za to sme aj vďační. A verím, že aj tie ďalšie dni budú príjemné, radostné a sa budeme tešiť a verím, že aj na budúcu nedeľu. Tak vás chcem povzbudiť, aby sme neklesali na duchu, ale aby sme vnímali to, že ak spojíme síly a ak podporíme dobrú myšlienku, dobrú vec, tak máme vlastne šancu ju potom aj naplňať a môžeme sa tešiť a byť hrdí z toho, čo dokážeme. Chcem vám aj poďakovať za doterajšiu podporu, ktorú sa mi od vás dostávalo, aj za spoluprácu s ľuďmi z KVP, z mestskej časti, s poslancami. No a želám si, alebo budem rád, ak tá podpora, pomoc a spolupráca bude aj v budúcnosti dobrá. A ak budeme mať mandát a tú možnosť aj naďalej verejné veci správať ich na úrovni mesta, na úrovni mestskej časti, navzájom si pomáhať tak, aby to prostredie, kde žijeme, za ktoré pretvárame, za ktoré spoločne zodpovedáme, aby sa menilo k lepšiemu, aby to bolo dobrým miestom pre tých, ktorí sedia na stoličke a už majú nohy pod sebou a možno ešte tú budúcnosť si veľmi nevedomujú, ale tešia sa za života. No. Už teraz sa aj hanbí, ale nevadí. No. Ako sa volá ten mladec? Ako? No, Sámko, teším sa. Takže aj pre teba, pre tvojich kamarátov pripravená budúcnosť, ktorá verím, že v našich Košiciach bude zaujímavá a bude mať zmysel v Košiciach žiť a Košice rozvíjať. No a želám vám teraz krásny večer a ten program, ktorý je pripravený, verím, že pekný záujem a my si rád s vami aspoň na chvíľočku vypočujem. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne. Ja som tak hneď privítať našich prvých účinkujúcich. Je ich veľa. A ja teda chcem privítať detský spevácky zbor Pramienok. Lumen ad revelationem gentium